Berlín robí veľkú chybu, keď plánuje viesť rozširovanie Severoatlantickej aliancie vo východnej Európe, a to najmä vzhľadom na skutočnosť, že tento rok si pripomíname 75. výročie nacistickej invázie do Sovietskeho zväzu. Tieto slová vyhlásil bývalý spolkový kancelár Nemecka Gerhard Schröder. Bývalý kancelár volá po drastickej zmene európskej zahraničnej politiky smerom k Rusku. Namiesto zastávania kľúčovej úlohy v posilňovaní prítomnosti vojsk NATO vo východnej Európe a Pobaltí by mal podľa neho Berlín robiť všetko pre zlepšenie vzťahov s Moskvou. Schröder sa v tomto duchu vyjadril počas podujatia, ktoré organizovala Nemecká obchodná komora v Rakúsku, a jeho vyhlásenia publikoval denník Salzburger Nachrichten. Schröder tiež dodal, že z hľadiska bezpečnostnej politiky Európska únia vo všeobecnosti potrebuje Rusko a Turecko. Prizvukoval, že ak si nemecká vláda želá, aby došlo k predlženiu sankcií proti Rusku, nemala by sa báť vysvetliť takéto stanovisko nemeckému ľudu. Napriek rastúcemu odporu vnútri Európskeho bloku a napriek opakovaným výzvam z podnikateľského sektoru k ukončeniu sankcií, sa však očakáva, že budú platiť ešte najmenej ďalších 6 mesiacov. Súčasťou rozširovania pôsobnosti NATO na východe Európy sú plány nasadenia približne 4000 jednotiek v Poľsku, Estónsku a Litve. Dvom bataliónom budú pravdepodobne veliť Spojené štáty a Británia s Nemeckom prevezmú velenie nad ďalšími dvomi. Nemecko má prispieť aj s formovaním veliacich štruktúr, ako aj poskytnutím logistickej podpory a kybernetickej obrany. Moskva hlási, že na posilňovanie vojenskej prítomnosti NATO v blízkosti hraníc Ruska plánuje reagovať s formovaním dvoch armádnych divízií a ich nasadením v západnej a južnej časti krajiny. Tomáš Kolka, Infovojna.